OK, takže zdravím vás ľudia, moje meno je Kulisko a vítajte po dlhej dobe na mojom kanáli. A dneska to bude začiatok novej série a to je Getaway Shootout. Dúfam, že vás to bude baviť, minimálne mňa určite, hej. A uvidíte, že o čo tu ide. Je to veľmi zábavná hra a môžete to hrať dvaja s kamarátmi, hej. Je to na poky, Getaway Shootout a môžete hrať dvaja alebo jeden a time trial. Ja idem teraz jeden. A máte tu extrémne veľa charakterov, hej. Takže tu máme tohto stalkera, nejakú typkyňu, proste, hej. A my ho s kamarátmi voláme Dominik, ktoré to ja si dám stalkera. A môžeme ísť ovládať sa to v E. A R-kom sa strieľa, OK. No takže môžeme ísť. Musíme sa dostať do rakety. Takže poďme. No super. Odpálil ma. A nie, neodpálil, OK, iba. Dobre, som mŕtvý. Dobre, máme SMGčko. Dobre, neviem, či Popkatý Trump je mŕtvý, nice. Tak. Není? Nezdychol? No. Fajne som ho zničil. Skoro sa padol do kanálu. Tak to vieš, že hej. Poď! Yes! Nie! Ty kokos. Nemám rád túto mapu. Nemám to rád. No. Tak úplne speedrun som tu nahodil teraz. Ne. No poď. Au. Zabil ma. Popkatý Trump ma zabil. One hour later. Nice. Tak poďme ďalej, poďme. Vyskočím si po SMGčko, zničím Trumpa. Netrafil. No. GG. Ne. Dobre, tak... Dobre, dvakrát za sebou ma zabil. Ty kokos. Fakt? GG, prvú mapu asi prehrám. Nee! Zase som spadol, no. No tak poď. Nice. Nice, a teraz už idem. No a tak už ten padákomen to už vyhral. Au. No tak poď. Nice. GG už to vyhral. Kto vyhral? To Trump vyhral, že? Ideálne nejak... No, štít. Nice. Zas som tu jak posledný, ale tak čo už. GG už to vyhral. Ideme na ďalšiu rýchlo. Zas som tu prvý, takže... Jasné, Trump sa portol. No, dobre, GG Trump už to vyhral. Možno. Nevyhral, padol,
GG, tak to mám vyhrať, to je easy. No. Ak sa vám toto bude páčiť, táto séria, tak samozrejme budem musieť natáčať viacej videí. Niekedy to možno natočím aj s niekým. Takže jo, dávajte určite lajky, komenty, všetko. No ok, už ide vlak, takže môžeme ísť. Vlak celkom viem, hej, akože zvyknem to hrávať s kamarátmi. A vlak mi celkom ide. No, nice. Prespeedrunujem. Dobre, neprespeedrunujem. No. Už to vyhral. Dobre, je to 1-1-1-2. Tak dúfam, že vyhrám. Akože chcem odomknúť nového charaktera. Rýchlo idem. Nice. Dobre, a mám teraz náskok. Jeden výťah, takže to je v pohode. Vyskoč tam, dobre. A teraz už by som to mohol vyhrať. Jo, teraz už by to malo byť easy. Dobre, zakrikol som to, GG. Nice. OK, posledná hra, musím vyhrať, ale teraz ide letisko, ak sa nemýlim, takže to bude trošku ťažšie. Bomba. Vydal hlavu najprv a potom ma odpalil ešte bombou. No tak. Dobre. No. Ja sa potrebujem od niekoho odraziť. Oh, nice. Presne toto som potreboval. No. Nie. Nesmie to nikto z nich vyhrať. Hlavne nie ten duch. Dobre, díky. OK, sme v lietadle. Toto je celkom easy mapa a som prvý ešte k tomu. Toto je najhoršia tá diera tu. Super. Ja som sa proste bouncol tam o tú strechu. Takto? Nie. On ma trafil ma henten. Ten parašutista ma trafil. No dnes si nemôžu brzdiť. Ja musím ísť takto trošku pomalšie. Tak nastavím sa, ale ja to nedoskočím. To vôbec. GG, Trump to už vyhral. Už to vyhral Trump. Ale konečne som to aspoň prešiel. Hej, už to vyhral, no. Dobre, tak teraz posledná, toto je úplne tá mapa, čo bola na začiatku, úplne prvá. Super, rovno do kanálu. What? Dobre, to som dala do nikam. Jo, presne takéto niečo som potrebovala, aby ma takto pustol.
Na krabicu, na krabicu, na krabicu. No. Dobre. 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 Teraz už nice. Ha, som preskočila hentu. GG. Nice. Vybezem sa hore. Tak. Dobre. Bomba. Nie. No. Ono. Nie. Nie. No, super. Fakt ma zabil. Tak dlho som sa dostala na túto čiernu blbosť. Už to vyhral duch. To je GG. No, hovorím. Nie. Trump to vyhral. Ale druhé miesto za killy celkom dosť veľa coinov, takže si myslím, že môžem ísť do menu. Môžem ísť otvoriť nového charaktera a tým rovno aj ukončiť prvú časť. A mimozemšťana. Tohto, no ten bol proste tam, na tej rakete. No, takže si myslím, že by to bolo na dnešné videjko všetko. Ak sa vám toto videjko páčilo, určite dávajte like, odber, hoďte do komentu, čo by ste chceli, aby som tu natočil. A určite dajte nejaký dobrý komentár, proste napíšte do komentu hocičo a budem pravidelne točiť toto Getaway Shootout. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a jo, dík za zhliadnutie a čaute.